Zdravím vás, vítajte na kanáli, aby si vedel. Tento kanál sa zaoberá organizovaným zločinom na Slovensku a v Čechách. A práve preto si v tomto videu predstavíme niekoľko závažných, alebo takých najznamejších vražd a poprav mafiánskym spôsobom, ktoré majú častokrát na svedomí ľudia z organizovaného zločinu a z podsvetia. Obeťami týchto poprav boli častokrát podnikatelia, alebo rôzni privrženci týchto skupín ktorí s nimi mali buď nejaký biznis, obchod, alebo si u nich objednávali vraždy, no neboli ich členmi. Ale takisto sú obeťami vražd aj bosovia z tých najvyšších miest, tých najznamejších skupín. Vytvorím takú malú sériu krátkoformatových videí a budem sa snažiť také tie kratšie videá, povedzme do 20 minút vydávať každú stredu a vždy v sobotu dám dlhšie video, kde nejak podrobnejšie rozoberiem príbeh nejakého mafiána alebo nejakej skupiny pretože do jedného diela sa to všetko nevodia a zazdávať nejaké dvoj-trojhodinové hodinové videá asi nemá veľký zmysel kvôli udržaniu pozornosti. Takže keď niečo spravím nové, tak to vydám uh, v dvoch dieloch. Pokiaľ bude dostatok informácií na to, aby to video mohlo byť obsiahle v celej jeho dĺžke. Jednou zo známych mafiánskych poprav na Slovensku bola aj poprava Romana Deaka. To bol úspešný podnikateľ, biznismen, ktorý častokrát spolupracoval s ľuďmi z podsvetia a prevádzal svoje aktivity cez ich vplyv a cez ich kontakty. Spolupracoval takisto aj so Sikrovcami, ktorých vtedy aktuálny boss bol Lališ, prezývaný Kýbel a on vedol celú túto skupinu a takisto vedol, pripravoval a úplne celú zorganizoval aj popravu tohto podnikateľa. Bolo to na obednávku jeho spoločníka a v hre boli samozrejme peniaze a podeli vo firmách nejaké majetky. On to odmieta a súd ho nikdy neodsudil, už v podstate ani nemôže. Spoločník DAK si obednal u toho Lališa túto vraždu, ponúkol mu za to aj 20 miliónov. O tejto vražde podobne vypovedal jeden z konkrétnych aktérov tej vraždy, Juri Fejer. Ďalšími aktérmi mal byť Martin Bihari, a samozrejme Jozef Roháč, čo bol aktívny zabijak tejto skupiny a spomínal som ho už vo viacerých svojich videách. Jurij Fejer je taká postava, on opisuje tak, že sa dostával k síkorkám, k síkorocom násilím a celú dobu s nimi, v podstate asi 15 rokov fungoval v tejto skupine. Mal na svedomie viacero vražd, asistoval aj pri vražde bratu Dyničovcov, hlavne Eda Dyniča. No a celú dobu hovorí, že to bolo pod natlakom. Jedného času ho z podniku vyťahli Rusi. Rusi ako ľudia ruskej národnosti. A oni často alebo úzko spolupracovali so Sikorovcami ešte za čas Miroslava Sikoru, pretože ten ich z Ruska priviedol. A nejakým spôsobom spolu tú skupinu viedli. Aj nejakí ruskí občania a Sikora. No a vráťme sa k tomu férovi, on hovoril, že z jedného podniku Bratislavského vybrali títo Rusi, zobrali ho do lesa Ahoj, niekde pri Bratislave, myslím. A tam od neho žiadali náhradu za ukradnutý kamión nejakého tovaru. Nahrali na ňoho, alebo si mysleli, že v tom mal prstí, zmizol nejaký kamión s tovarom. A pýtali od neho tieto peniaze, on ich nemal a tam už ho čakal Robert Lališ, Tí vyťahli nož a sa mu vyhražali, že mu odrežú uši a podobne. dnesko sa mu vyhražali, že mu nesú ženu a syna, keď tie peniaze nevráti. On sa nejak z toho vyhovoril a hneď následne na to utekal za Petro Čongradým. Mal tam jednoducho silné slovo, tak on išiel za tým Čongradým, pretože vedel, že s ním sa dá asi lepšie rozprávať. No a ten Čongradý povedal teda, že ho nezabijú, že to nechajú tak, ale musí zostať tej skupine. Že im musí proste pomáhať pri tých svojich aktivitách. Takto uvádza, že sa stal teda členom tej skupiny. Jedno času hovorí, že asi 2-3 mesiace pred vraždou Romana Deáka, ktorá sa stala v Bratislave v časti Dubravka v novembri roku 99, tak on hovoril, že sa o nej dozvedel prvýkrát asi 2-3 mesiace pred, pred samotným aktom, lebo to v aute hovoril Lališ ten kýbel, im to spomínal, že jednoducho dejak musí ísť dole, že je na to obednávka, že hre 20 miliónov slovenských krún. A boli na to pôvodne určení iní ľudia, na, konkrétne na tú akciu. Myslím, že Martin Bihari a Jozef Roháč zostali, ale istý vínco mal previesť túto operáciu. No a pár hodín preto vraždou sedeli v aute Lališ, Jozef Roháč, prisadol si k ním tento Jurij Fair a bol tam ten Martin Bihári. Prezývaný Rus, že prezývali Rus. si prisadol do auta a Lališ tam akurát rozoberal celú organizáciu, celú prípravu, ako bude prebehať sledovanie, nejaké trasy, kde má ten Roman Deák mali zmapované a mali ho sledovať, zistiť jeho zvyklosti alebo nájsť vhodný moment, kedy to majú celé previesť. Potom počasie, po tomto rozhovore vystúpili z auta a tento Lališ prišiel a povedal tomuto Fejerovi, že musí ísť na váš on, pretože ten debil Vinco sa zazožal a že je nejak neschopný. A ešte sa mu vyhrážal, že keď to proste posere, tak ho zabije. On sa ho bál, tento Fejer, vedel o Lališovi rôzne historky, hovorilo sa ako Maďarsku, nejakému podnikateľovi odrezal hlavu a mal veľký rešpekt pred ním preto je zotrvával podľa jeho slov tejto skupine že sa bál odísť, lebo on častokrát hovoril hlavne v aute a tak tento kýbel, že nie je možné odísť jednoducho, že kto je s nimi, už je s nimi navždy že keby počul alebo videl niekoho z členov skupiny Sikorovcov ísť za policajtami alebo komunikovať s policiou nejakým spôsobom proti ním takže ho i hneď zakopu tak sa ho bál, mal pred ním veľký rešpekt a podľa jeho slov to musel urobiť. Ale bola tam aj určitá finančná motivácia. Nakoniec zistili teda, že kde a kedy sa nachádza tento romandeák. Lališ im tam pristavil auto a z auta potom, z auta na chvíľku odišiel. Oni z auta vystúpili a presne vedeli, kedy bude doma tento romandeák. No a vo chvíli, keď vychádzal so svojou priateľkou, nasadal do svojho luxusného Mercedesu 3 ML. Mimochodom, tá jeho priateľka bola Zuzana Belohorcová, veľká sexbomba v 90 rokoch, televízna rosnička a televízna hviezda. Veľká krásavica. No a oni boli schovaní za nejakým murikom, podľa jeho výpovede. Začali strieľať, rohač mal samopál, on mal zbrane, značky Luger 7 a 9 mm. Roháč vraj s tým samopalom nevedel nejak na prvýkrát zasiahnuť toho DAK, ono zasiahlo tými pištolami. Nakoniec ho zasiahli 19 ranami, rozstrelili ho vlastne pri jeho Mercedesi. Hneď na to lali, že dobehol na tom aute, odvezol ich preč. Všetkým rozdal aktérom, tomu Martinovi Biharimu. Ten robil nakoniec také oči a strážnika. On vlastne čekoval, kedy vyjde tento DAK a tak. No a Lališ spolu s tým Martinom Bihariom, Roháča aj Fejera odvezol na automobile. Rozdal im po 50 tisíc a od toho obednávateľa, toho podnikateľa, čo mal záujem o majetky toho deáka, Mali slúbených 20 miliónov, povedal, že tie budú že z toho sa im ešte niečo ujde. A tomu Martinovi Biharimu mu dal zatiaľ Audi A8. Vraj to venoval ten obednávateľ vraždy. Juriu Férovi dal 500 tisíc slovenských korún v igelitke, priamo po výkone tej vraždy. Takže takto si nejak zabezpečil nejaké prvotné vyrovnanie. V jeho výpovedi hovorí, že už žiadne iné peniaze nevidel odtedy. Takže takto dopadol Roman Derák. Nádený podnikateľ, no ale asi sa príliš zahrával. Tento Juri mal prezivku Malý Rus, mal komplica a bilíka prezývaného Čapatý. A tento Malý Rus a Čapatý boli šofermi a ochankármi jedného času Lališa, bossa Sýkrovcov. Boli zapletení aj v ďalšej významnej e, mafiánskej popravej. poprave, poprave bratov Diničovcov. Lališ, teda kibel, sa z nejakých konkurenčných dôvodov rozhodol zbaviť bratov Diničovcov, pretože sa s nimi musel deliť o teritorium Bratislave. No a jedného dňa povedal jednoducho, že títo Diničovci musia skončiť, hlavne Edo Dinič, ten bol taká výraznejšia postava, tento asi najviac vedol a už sa naozaj veľmi rozmáhali a sikorky sa im tlačili do revíru, oni zase sa sa im a podobne. Títo bratia mali svoje stanovisko v hoteli Junior v Bratislave. A sikrovci im tam chodili čoraz viac, im tam poselali viac a viac mušov, všelijakých hrubokrkých, robili tam bordel v lobby bare. Spravidla neplatili a Diničovci už boli z toho akože na nervy. A ďalšia vec bola, že chceli sa toho celého zbaviť. A Edo Dinič už mal naplánovaný odchod do Francúzska. Podobne ako Svoboda chcel odísť na francúzsku rivieru zanechať tu vlastne všetko čo, čo nadobudol a tam si nejak v klude dožiť alebo robiť nejaké legálne aktivity iba. No a mal kamarátov Rusov, s ktorými často spolupracoval pretože Rusie okolo Sikrovcov a po celej tej Matislavie sa v tom období veľmi pohybovali. Boli prepletení úzko aj s tými slovenskými skupinami. A tento Edo Dinič, Strašne rád chodil na tenisové krúty, pravidelne ako začala sezóna, tak pravidelne naštevoval tenisové kurty. A hlavne s, konkrétne s, jedným, s jednou osobou z týchto Rusov, s takým hlavným členom, si dávali tenisové partie a dohadovali popri tom biznis a tak. Toto vypozoroval Kýbel Lališ a zobral toho malého Rusa a Čapatého na obliadku tých kurtov. Povedal jednoducho, že keď sa to tam bude dať spaviť, spraviť, tak sa to teda dá. Donesol tam aj Jozefa Roháča, ktorý mal zase na svedomí túto popravu. Bol to veľký expert na vybušniny. Tak v určitú dobu, bolo to myslím, že deň pred popravou, tá sa stala v máji 98. Tam prišli, donesli si Rottweilerov, tento čapatý a malý rus a tvárili sa akože psíčkári s obrovskými psískami, tam behali po celom areáli a snažili sa hlavne ten vstup nechať taký voľný, aby sa tam ľudia moc nezdržávali, aby si to kľude ten Jozef Roháč, prezývaný potkán, najomný vrah a zabijak tejto skupiny, mohol kľude prehľadnúť a uznať za vodné, že ako by to bolo najlepšie previesť alebo spraviť. On teda si pozrel, kde je ten kurt, kde sa tam vchádza, kde asi tento denič najčastejšie parkováva. Mal také svoje obľúbené miesto, bolo to hneď kúsok za vchodom a Roháč rozhodol, že sa to spraví nástražným výbušným systémom a dá sa to pod betónovú platňu, na ktorej parkoval, zvykol parkovávať tento dynič. Rozhodol sa, že tam uloží 10 kg trinitrovú lenu. Obrovská, obrovská nálož, naozaj to bolo preexponované. No a teda, neviem, či tam, tu ešte asi v ten deň, ho nechali, keďže s tými sami strážili to okolie, tak ho nechali, nech tam nainštaluje. On to nejak podkopal, tú betónovú, platňu a tam to nastražil celé. Následne niekoľko hodín monitorovali celé to okolie. Lali určil z kríše, odkiaľ sa to bude celé sledovať a pozorovať. A Jozef Roháč mal ďalkové ovládanie od tohto nastražno-výbušného systému vo svojej ladvinke. Spravili to tak, že keď zistili, že prišiel Dinič, oni ho z takých vzdialených miest sledovali, tak tento roháč sadol na bicykel, ktorý si vyťahol z dodávky, mali ju nedaleko odparkovanú. Na bicykli prišiel bližšie k tomu kurtu a spoza kríkov čakal na ideálnu príležitosť odpalenia tohto nastražného vybušného systému. Na krutoch prebiehala v podstate celý deň alebo niekoľko hodín veľká opekačka a opekali oslavovali tam títo Rusy, ten Rus tam dokonca oslavoval myslím, že narodeniny a boli tam počuť výkriky v slovenskom jazyku ako aj v ruskom alebo ruský jazyk silne s takým slovenským akcentom. Svedkovia neskôr čo vypovedali, ako to celé prebehlo, hovoria o telefonáte tento Rus mal telefonát, volal pravdepodobne tomu Edovi Dinčovi, volal ho na oslavu, ktorá už pomaly končila, taká opekačka nedaleko tých krutov, kde hrával pravidelné Edo, Edo, tenis. Bol tam telefonát, vykrikoval tam, no kde si, kde si, aby prišiel na tú oslavu, za chvíľku v takých tujkách pristali dva Mercedesy, jeden nablískaný kabriolet, vyšiel z neho Edo Dinič, statný chlap, hrubá reťaz a vo vedľajšej limuzíne značky Mercedes bol jeho kamarát Hami. A tento jeho kamarát prišiel s dvomi čersto zbalenými babami Marika, alebo Maria a Maja sa volali. Išli na to opekačku, teda za tými úsmitá chvíľku popíjali padali tam nejaké poldecáky a Deniš bol taký nesvoj hovoril, že teda, že s nimi chcel oslaviť svoj odchod, že na druhý deň odchádza do Francúzska. Oni už vedeli, čo má pláne, že tam zmení svoj život a tak. Len im teda oznámil, že na druhý deň odchádza a nech sa zastavia, sa som to nechcel nejak viac zdržovať, nech sa zastavia, keď odtiaľ pôjdu v hoteli Junior, že tam robí veľkú párty na rozlúčku. Tak sa teda zobrali, na toho Hamihol iba akože mrkol, ten hneď vedel, že musia ísť. Toto bol taký jeho poskok a kamarát zobal tie baby, išiel do tej svojej limuzíny. Oni odišli a tohto jeda tam ešte zdržali tí Rusi na pozdrav. Chceli si podať ruky, možno si niečo hovorili, takže išiel neskôr. No a tam už niekde v krikoch číhal tento roháč. A vo chvíli, keď nastúpil do svojho automobilu Edo Dinič, odpadil túto nálož, nastala obrovská explózia, vraj torzo jeho tela dopadlo na tie kruty, kde pravidelne hrával ten tenis. Následne roháč z nedalekej vzdialenosti sadol na bicykel, utekal k dodávke, kde už očakali ostatní. Čapatý a Lališ hodili bicykel do dodávky a ušli. Takto teda dopadlo tesne pred odchodom osud týchto bratov Deničovcov. Jeho druhý brat, tohto Eduarda bol zastrelený 4. oktobra 2000, 4. oktobra 98. Eda Diniča zabili v máji 98 a v oktobri pár mesiacov na to zabili aj jeho brata uh, myslím Roberta Diniča vo chvíli, keď svoje ex-manželke nesol svoje cery, ktorý mal stredavej starostlivosti Zabíjaci počkali, kým celý vystúpia z auta pred v Bratislave a rozstrelali ho samopálmi spolu s jeho ochránkárom, ktorý sedel na meste spolujazdca. Jednou z veľmi smutných vražd pod Svete bola aj vražda na moste pri Bratislave, kde zahynula jedna žena a 10 ročný chlapec. Túto vraždu majú na svedomí Adamčovci, hlavne hlava tejto skupiny, Braňo Adamčo. Bolo to na príkaz Mela. Ide o to, že Juraj Gála, ex policajt niekde z Nitry alebo z okolia, príliš veľa vedel na obednávateľa vraždy, bol to nejaký pán z Nitry, doteraz nie je jasne, že kto. A ten si umela, ktorý robil pre Černáka, objednal vraždu tohto expolicajta. Asi sa nejak vyhrážal alebo niečo podobné tomu objednávateľovi, údajne. Juraj Melo mal pod palcom Adamčovcov, tých si najal na túto vraždu a povedali im teda, že policajta treba dať dole, že príliš veľa vie a má veľkú hubu. Tak oni na to pristúpili za nevyjasnených okolností finančných, vlastne za akú odmenu. Vypovedal dokonca na nich potom neskôr aj Černák, pretože tento Braňo Adamčov bol s Černákom vo vezení. Tam tiež mal veľkú hubu a všetko povedal Černákovi. On v jednom prípade vypovedal na Černáka a Černák vlastne keď prelomil svoje mlčanie, tak vypovedal na to Adamča, že čo mu povedal tej base, ako to celé prebehlo, lebo vyšetrovateľa doteraz, alebo do do nedávnej doby vôbec nevedeli, ten proces mal strašne veľa obštrukcií, dlho sa naťahoval. No a nakoniec už boli odsudení, neviem či presne za túto vraždu, ale už ten Braňo Adamča dostal do živote, spolu jeho komplici dostali vysoké tresty. Vráťme sa k tej vražde, takže jo, uh, tento Melo objednal toho Braňa Adamča vraždu. Zúčastní tejto akcie sa mali Nikola Pajdič, tento Braňo Dančo, Peter Tirpák a Jozef Balok. Celé to organizoval a cez telefón viedol Karol Melo. On im povedal presne automobil, mal to byť Passat, také a také farby, také a také značky a poslali ich do mostu pri Bratislave, kde tento Juraj Gála, ten ex-policajt, mal mať nejakú oslavu, mal sa zúčastniť oslavy a vraj keď povedzte oslavy, ho majú sledovať a v ideálny moment proste ho majú zlikvidovať. Tak prišli do Nitry, kde mali medzizástavku, tam získali zbranie, predpokladám, že od toho obednávateľa. A tento Petr Tirpák, ktorý svedčil o celom prebehu tejto vraždy, išiel prvý na Audine, za ním išli na golfe Nikola Pajdič, Balok, a Adamčo. Balok šoferoval a Adamčo sedel vzadu. Na tomto golfe išli rovno za ním, on išiel prvý na Odine, došli do toho mostu pri Bratislave. Chvíľku tam behali okolo domu, mali presne číslo domu, že, ktoré je jeho. Tam sa nič nedialo, potom ten Melo im volal, mal tam nejakého pozorovateľa a on im volal, že sa nachádza tento ex na nejakej oslave nedaleko jeho domu. Tak behali po dedine a čakali, kým pôjde, pojde z tej oslavy, kým sa to, to, auto. Nakoniec, po nejakej dobe, ako chodili, tak videli, zbadali pasat presne podľa zadania toho Mela. Bráňo nakázal všetkým dať si kukly. Tirpak hovoril, že sa mu do tej vraždy veľmi nechcelo, stále ich uklňoval, nebojte sa chlapci, pôjde to, pôjde to, dáme to. Tak videli ten pasat a Prikázali im dať si kukly, potom na nich hučal, nech si dajú dole okna, že keď bude ideľa na príležitosť, začnú páliť. Prišli, sa k tomu Passatu na nejakú dohľadnú vzdialenosť. Myslím, že odzadu sa k nemu priblížili, snažili sa ho ako keby obehnúť, začali páliť a od tu sa rozbili hneď okná a narazilo tam do nejakého stĺpu hneď nedaleko, veľkou rýchlosti neišli, auto nabúralo do toho stĺpu. Braňo Adamčo vybehol zo zbraňou v ruke, išiel k autu a začal páliť hlava nehlava. Potom začal vykekovať, že som to, k***a k***a. Nasadol do auta, poďme rýchlo a celú cestu hovorili iba, ako to dojebal. Sa opýtali, že čo, čo sa stalo, že prečo že zabil som chlapca, zabil som nejaké decko, bolo tam nejaké decko, nemalo tam byť a boli z toho hotoví. Tak hneď všetci sedeli v tej dobe už v golfe, Audina bola odparkovaná nedaleko dediny. Hneď presadli do tej Audiny, na kraji tej dediny. Golfa tam zapálili spolu so svojimi vecami, zahodili karty, ktoré im Braňo predtým porozdeľoval vlastne, že pri tej operácii čo ako má byť. Utekali vlastne do Nitry, tam mali nejaké útočisko, myslím, že tam bol aj to melo, povedali, čo sa ako stalo. Tak uh, Bramil tie audine zmizol preč, ostatní išli na taxíkoch do Veľkých Kapušan. Tam mali, z Veľkých Kapušana vyrazali do tej Nitry, kde boli prezbranie, potom išli do toho mostu pri Bratislave. navrátili sa do, do tých Veľkých Kapušan. Na druhý tento baňa Adam, čo všetkých obvolal, že nech na to zabudnú, nech sa nič nerieši. Tento Peter, čo vypovedal ten svedok, tak hovoril, že na druhý deň počul radu, iba čo sa stalo, tak boli z toho akože nešťastní. Zomrela tam Henrieta, to bola družka toho ex -policajta. A viezla jeho syna Ríška, ktorý mal 10 rokov, mal ho asi v stredavej opatere a ona ho bola zaviesť tie oslavy domov alebo išla s ním domov ten ex tam mal byť to tom autie, ale nebol. A oni palili po tom pasate, ani, ani, nepozerali dovnútra, ani sa nepresvedčili, kto tam je. Im bolo jednoducho isté, že to je ten ex -policajt. Táto vražda mala dlhý, dlhý proces. Pro, proste boli tam veľké obštrukcie, Adamčovci. Oni robili premiela, ten robil melo medzi tým vzduchov vlastne do zahraničia na to Belize a strašne sa to vleklo až do, do, nedávna, myslím, že pred dvomi rokmi, boli odsúdení, tento Braňo Adam, čo ešte spolu s niekým na doživote, ale táto vražda asi objasnená úplne, úplne, nebola. Není som si istý, ale myslím, že boli odsudení za iné činy. No a toto sa im pripisuje. Takže toto boli tri vraždy slovenského podsvetia. Jedna bola ako naozaj nešťastná, a ešte sa to stalo o vražd, kde omylom zabili nevinných ľudí a dokonca aj mladé dievča na východe. a. O, o tom spravím video možno niekedy na budúce, podľa toho, aký bude záujem. Preto mi dajte like, ak sa vám video páčilo. A dajte mi určite odber, lebo strašne veľa ľudí pozera tento kanál a nemá odber. Ja viem, že sa vám zobrazia tie videá, aj keď ma neodoberáte, ale keď dáte odber a zvonček, naozaj sa vám nič neujde. Takže majte sa krásne.